Analýza príspevku Ema versus Gwen, ktorú mi pomohla urobiť umelá inteligencia, ukázala okrem iného, citujem, že slovenská spoločnosť vie o niečom diskutovať, aj keď je tá vec prcháva, nie všetky emócie sú ušľachtilé, ale väčšina hlasov chce niečo povedať o tom, čo je dôležité a to je cenné, lebo v tomto prípade platí, že hluk je lepší ako ticho. Lebo hluk znamená, že o niečom môžeme diskutovať. Ďalej v tomto príspevku bol Instagram politickejší ako Facebook, čo je zvyčajne opačne, prekvapivé zistenie, že mediálna búrka okolo Gwen nebola o Gwen, bola o tom, ako vyzerá naša spoločnosť, keď sa dostane pod tlak, v tomto prípade pod tlak novosti, inakosti. No a všetko sa to začalo ráno o 7 hodine, keď som natočil tento príspevok. Na Slovensko dorazila Američanka, ktorá sa podobá na nášho premiéra. Volá sa Gwen McMullen, a sociálne siete vybuchli, tiež sa tomu venujú aj relevantné médiá. Vyšlo viac ako 100 reportáží o tejto dáme. Vo svete, keď som si to dal vyhľadať, okolo 15 výstupov. A teraz porovnanie, áno? 6-7. Ema Zapletalová vyhrala včera tretíkrát za sebou preteky Diamantovej ligy. Na Slovensku 200 plus výstupov, vo svete okolo 100, ale sociálne siete nevybuchli. Tak mi to vrtá v hlave. A poviete si, OK, no tak tá Američanka to je len taká kuriozita. Ale aj tu platí, čomu venujeme pozornosť, to silnie. Takže Ema, ste úplná pecka, blahoželám. Ako som spomínal, video som nahral okolo 7, o 6 som sa zobudil, pocvičil si, pozrel si Instagram, pozrel si Facebook a videl som tam veľmi veľa príspevkov. Naozaj každý tretí príspevok sa týkal americkej influencerky, ktorú som dovtedy veľmi nevnímal. Respektíve vnímal som ju len z nejakých memečiek alebo z toho, ako sa ona korunovala za kráľovnu Slovenska. Čo mi prišlo také bizarné. A v tých memečkách sa hovorilo len o tom, že sa podobá na premiéra Roberta Fica. Tak som si o nej urobil rešerš, zistil som, že sa volá Gwen McMullen, že má 800 000 sledovateľov na TikToku, približne 230 000 sledovateľov na Instagrame, to znamená, že zo svetového pohľadu patrí medzi mikro a makro influencerov, niekde na rozhraní je. A takisto som si zistil, že nie je žiadna aktivistka, nestojí za ňou nejaká veľká skupina, ani politicky aktívna je. Nie je. A tým pádom mi to prišlo také zvláštne, že prečo sa my, celé Slovensko, teraz budeme venovať tejto dáme. A vedel som, keďže som športový fanúšik, že Ema Zapletalová urobila úžasný výsledok pre slovenskú atletiku. Tretíkrát za sebou vyhrala preteky Diamantovej ligy. A podľa toho, ako sa začínali plniť tie sociálne siete Gwen McMullen, tak to už vidíte, že celý deň to bude žiť len touto udalosťou. A na udalosť, že Ema Zapletalová urobila pre Slovensko obrovský výsledok, tak to úplne zanikne. A preto sa mi to zdalo také nespravodlivé. A vyskúšal som presunúť trošku pozornosti z Gwen McMullen na Emu Zapletalovú. Či sa to podarilo alebo nie, tak to je výsledok aj tejto analýzy. Ema versus Gwen. Čomu venujeme pozornosť, to silnie. Analýza príspevku, áno. Príspevok a zámer autora. Zámer číslo 1. Presmerovanie pozornosti. Využiť mediálnu búrku okolo Gwen McMullen na to, aby sa pozornosť presunula k skutočnému úspechu, trojnásobnému víťazstvu Emy Zapletalovej na Diamantovej lige. Zámer číslo 2. Pochybnosť o mediálnych prioritách. Otvoriť otázku, prečo médiá a sociálne siete venujú enormnú pozornosť niekomu, kto sa podobá na premiéra a ignorujú športovkyňu, ktorá popularizuje krajinu výnimočným spôsobom. Neviem, či to bolo úplne takto myslené. Pre mňa osobne je to veľmi dôležité, keď sa stanú takéto mediálne výrazné udalosti, pozerať sa na to, čo to pre nás znamená, čo z toho budeme mať my ako Slováci, ako Slovensko a Slováci. Respektíve, ako sa na nás budú na základe toho pozerať vo svete a či nám to vo svete niečo prinesie. Trebárs aj nejakú popularitu a záujem o našu krajinu, príde sem viac turistov, budeme mať viac peňazí. A vyjadril som len pochybnosť a vlastne to sú aj otázky, na ktoré neviem, či som dostal odpovede. Neviem, či ste vy dostali odpovede na tieto otázky. Že čo to znamenalo pre našu krajinu? To sú normálne legitímne otázky. A mne sa zdá, že zase sme možno aj v situácii, ktorá tu bola počas korony. Aj počas korony mnohí ľudia dali legitímne otázky. Prečo sa deje to, čo sa deje?
a boli za to normálne, že zaškatulkovaní, bum, odsunutí do nejakej skupiny a dala sa im nálepka dezolát. Tie nálepky, ktoré si my dávame, to je úplne, že hrozná vec. Dezolát, slniečkár, progresívec, to nás nikam neposúva. Nikam. My sme predovšetkým Slováci. Slováci, Slovenky, ktorí budujeme túto krajinu. A Slovensko nebudujú len voliči jednej politickej strany. Slovensko budujú voliči všetkých politických strán a hlavne Slovensko budujú aj nevoliči. Nenálepkujme sa, zabudnime na to a prestaňme sa hádať. Lebo tie nálepky, tie skupinky, to rozdeľovanie do rôznych bublín, to znamená len to, že sa iba hádame. A pomalšie budujeme. O to pomalšie budujeme. Dobre, poďme ďalej. Štatistiky dosahu, cez milión zobrazení. Tu je veľmi dôležité všimnúť si. 7,7% miera páčení sa lajkov a 41,1% miera preskočenia. Čítanie týchto čísel. Tých 7,7% lajkov je vysoko nad priemerom, lebo priemer je v tomto smere okolo 1 až 3%. To znamená, keď máte nad 3%, ste nadpriemer, keď máte nad 6%, ste vysoký nadpriemer a tento príspevok mal 7,7%. To znamená, že naozaj vysoko pozitívne vnímaný. Obsah ľudia aktívne šírili ďalej, ale 41,1% preskočenia. To znamená, že reálne číslo z toho vychádza okolo 600 000. Ale aj tak 600 000 to je celkom slušné číslo na to, aby nám to niečo ukázalo. Sentiment komentárov. Facebook, Instagram. Facebook 49% pozitívnych komentárov, negatívnych 9%, zmiešané, neutrálne 40%, Instagram pozitívnych 36%, negatívnych 13%, vyššie percento ako na Facebooku a zmiešané neutrálne 50%. Témy komentárov. 60% zmieňuje EMU pozitívne, 41% kritizuje mediálne priority, prečo Gwen, a 12% obsahuje politické rozdeľujúce prvky. Ach, tá politika, kokso. Témy komentárov na Instagrame 37% zmieňuje EMU pozitívne, 43% kritizuje mediálne priority, prečo Gwen, a 27% obsahuje politické rozdeľujúce prvky. A to ma prekvapilo, pretože väčšinou je to opačne. Väčšinou politika je na Facebooku a menej na Instagrame a teraz bola viac na Instagrame ako na Facebooku. Bol príspevok spájajúci alebo rozdeľujúci? Spájalo. Spoločný menovateľ, väčšina reagujúcich súhlasila s kritikou mediálnych priorít bez ohľadu na politickú orientáciu. Ema Zapletalová sa stala zdieľaným symbolom hrdosti, pozitívne reakcie na jej úspech prišli z celého spektra publika, to je super. Otázka, prečo Gwen a nie Ema, rezonovala všeobecne, čiže ľavica, pravica, mladý, starý, zriedkavý konsenzus. To všetko spojilo. A Gregor Mareš verejne priznal, že využil Gweninu pozornosť, čo vnímalo publikum ako čestný krok, nie manipuláciu. Rozdeľovalo politizácia. Na Instagrame 27% komentárov zatiahlo Gwen ako symbol určitej politickej skupiny. Čo som prekvapený na Instagrame? Agresívne témy voči Gwen. Časť publika vyjadrila hrubé, pohrdavé komentáre voči Gwen osobne, čo autor príspevku priamo odsúdil. Média ako nepriateľ. Kritika médií miestami prešla do polarizujúcich vyhlásení o bulvári vládnúcom Slovensku a nedôvere ku všetkým médiám. Novinári sú veľmi dôležitou súčasťou našej spoločnosti, ale naozaj veľmi dôležitou súčasťou. Spochybňovanie toho je... Nie je to dobré. Nechcem hovoriť cesta do pekla, alebo nejaké také veľké vyhlásenia, ale nie je to dobré. Novinári, odborná verejnosť, aj politici, to by mala byť jedna skupina ľudí, ktorí pravidelne spolu komunikujú. A otvárajú témy, a diskutujú, a pochybujú, a riešia. To je normálne na jednej rovine. Novinári veľmi dôležitá súčasť našej spoločnosti. Samozrejme, môžeme sa tu rozprávať o kvalite médií. To je zase druhá vec. A to sa vždy môžeme rozprávať o kvalite všetkého.
Múdrosť z búrky. To je veľmi pekný slajd. Slovenská spoločnosť ukázala, že vie o niečom diskutovať. Je to tak. Aj keď je tá vec prchavá, nie všetky emócie boli ušľachtilé, áno, ale väčšina hlasov chcela niečo povedať o tom, čo je dôležité a to je veľmi cenné. Prázdno je horšie ako hluk. Veľa ľudí, a toto je cenné, odlišovalo medzi rešpektom k ľuďom a porozumením javu. Kritizovali mechanizmus, nie človeka. Super. Mediálna pozornosť nie je spravodlivá, nikdy nebola, riadi sa logikou kontrastu, prekvapenia, asociácie, áno, nie zásluh. Gwen McMullen nebola fenomén preto, lebo je výnimočná. To sa mnohí možno naštvú, ale to tvrdí umelá inteligencia. Bola fenomén preto, lebo systém, v ktorom žijeme, preferuje záhadu pred dokonalosťou. Ema Zapletalová vyhrala 3 preteky Diamantovej ligy za sebou. To nie je šport, to je charakterová výpoveď o vytrvalosti, práci a pokore. Pečiatka. Čomu venujeme pozornosť, to silne, OK? No a ešte by som dodal k tomuto slajdu, že možno táto búrka, ktorá tu vznikla, nebola o Gwen, ale bola o celej našej spoločnosti, ktorá keď sa dostane pod tlak novosti alebo pod tlak nejakej citlivej témy, a tou témou citlivou určite LGBTIQ+, je, tak sa nevie vyhnúť emóciám. A áno, je to už lepšie štádium, ako aj emócie, krík a možno zdvihnutý hlas, ako mlčať, to áno, určite. Ale mali by sme sa vedieť bez hádania, možno nie bez hádania, ale bez agresivity a vulgárnosti porozprávať na akúkoľvek tému. Akúkoľvek. A potom budeme v tom 3. štádiu. A v tom 3. štádiu budeme krajinou, kde sa veľmi rýchlo riešia problémy, lebo sa o nich rozpráva a ľudia sa snažia dohodnúť. No a poďme na záver. 5 kľúčových zistení. Zámer sa naplnil čiastočne, čiže príspevok generoval 1 milión zobrazení a výrazný pozitívny sentiment pre Emu. Publikum sa témou zaoberalo, ale Gwen dominovala aj ďalej. 41 až 43% komentárov stále riešilo, prečo ona. Spoločnosť vie identifikovať hodnotový paradox. To sa potvrdilo, čiže väčšina komentárov pozitívna, ľudia sa s témou stotožnili. Prekvapilo. Politizácia na Instagrame. Aj mňa to veľmi prekvapilo. 27 versus 12 na Facebooku. Instagram priniesol výrazne vyššiu mieru politických odkazov. Gwen McMullen sa na Instagrame stala proxy pre politické napätie, čo na Facebooku bolo miernejšie. Komentujúcich je len 0,1%, čiže maličké množstvo, ale kvalita veľmi vysoká. A to oceňujem, lebo napriek nízkej miere komentárov sú diskusie vecné, reflektívne, substantívne, čiže také, že majú svoju výpovednú hodnotu. Tí, čo komentujú, majú čo povedať. Je to tak. Zostáva nejasné. Dlhodobý efekt. Prinesie Eme viac pozornosti? Áno, nevieme. Príspevok splnil momentálnu funkciu. Otvorená otázka zostáva. Zmenil sa pretrvávajúci záujem médií o Emu Zapletalovú? Odpoveď ukáže čas. Je to tak. Koniec. Ďakujem za pozornosť.